Ahojte u dnešného videa, ja som Leopard 777 a dneska som tu so Star! Ahojte! A dneska to bude video už prvé halloweenské. Možno niektorí si poviete, že to je skoro, ale však za chvíľu bude halloweenský update veľmi. A 22. septembra začne jeseň. Takže my ste rozhodli, že dneska to bude halloweenské video. A čiže keď to je halloweenské video, tak asi si viete už čo povedať, že halloweenských videí bude viac. Áno, plánujeme ich nejak okolo 10, možno aj viac, neviem. Keď nájdeme nejakú ešte hru a takto, možno nejakú hru si zahráme aj strašidelnú. A proste tak nejak. A chcem sa vám ospravedlniť, že som nenatáčala, proste sa mi to nechcelo natáčať, nechcelo. Lenivec Leopard 777, to ste si už mohli asi všimnúť, lebo už 100krát sa to stalo, že som nenatáčala. No a dneska to nebude len tak oby, ale bude to zase ask. Keď sa nejaká otázka zopakuje, tak sa ospravedlňujem nejak z minulého asku vianočného, tak ale toto by sa nemalo asi stať. Takže začínam prvou otázkou a môžeme začať oby. No, aká je vaša obľúbená farba? Modrá. U mňa to je rúžová, áno, fakt. Rúžová, proste niektoré dievčatá si povedia, že rúžová, what? Je asi hrabe. Ne, fakt rúžová. A keď tak už aj fialová. No, takže prvá otázka z 20, hej, to je 20 otázkový ask. No, tak teraz ideme na druhú otázku a tá otázka je biela alebo hnedá čokoláda? Biela. Ja som za hnedú mliečnú, lebo mliečna je best a biela je proste nechutí mi skoro vôbec. Ideme na ďalšiu otázku. Obľúbená rastlina. Orchidea. Ja mám že kaktusáka, pána kaktusáka, proste kaktus. Ďalej, červené alebo zelené jablko? Červené. Ja som tiež za červené, lebo sladké. To je sladšie, pre mňa je to sladšie. Ďalej, toto som vám asi už hovorila, že samozrejme, že koľko bude halloweenských videí. Halloweenských videí bude vlastne okolo 10. A neviem, povieme im to, aké budú, alebo necháme to až akože proste... Nech sa prekvapia. Na prekvapenie. No tak dobre, máte smolu, musíte sa prekvapiť. No dobre, obľúbená hra celkovo, ne v Robloxe, ale proste hra Roblox, Fortnite, Minecraft a tieto kraviny. Minecraft a Zone Zero, je dobrá hra. U mňa to je asi tiež Minecraft, ten si rada zahrám, ale musím to hrať s niekým, lebo ma to ináč nudí. A asi ten Roblox, takže obľúbený halloweensky pet v Adopt Me. Ani neviem, aké boli tam pety. Ja by som povedala, že... Ja si som rád... Duch. Áno, Didi, kto si pamätá, tak napíšte do komentáru hashtag Didi. No, ja som za... Neviem, ako sa to číta, akože... Tak pardon, alebo ako sa to píše. Dvojité V, R-E, Wolf. Hej, taký proste vlk, tu máte aj obrázok, vám dám. Vlk, ktorý vlastne mení v noci oči a mení sa na takého vlkoláka. Lebo cez deň to vyzerá normálne až výška. Vlkodlák! Obľúbená youtuberka, poprípadne youtuber. Flamingo. No, ja Flaminga som popravde nikdy nepozerala, ale teraz poslednú dobu ma docela baví pozerať Monicily. Sice asi toto video Monicily nebudeš vidieť, ale keď už, keby som mala také šťastie, tak
Ťa zdravím, Monici. Máš super videá. No, na 100% lepšie ako moje. No, síce to sa asi nestane, že by si pozrela moje video, ale je to taká asi teraz najobľúbenejšia youtuberka, lebo som pozerala pozerala som v blízkej dobe halloweenské videa od nej z minulého roka. Poznám ju možno už 2 roky, či aj 3, neviem. A proste to je u mňa Monicili. Ďalej. Vlastne naše top 3 hry z Robloxu. Asi teda Adopt Me. Lifetopia a Brookhaven. Dobre. Ja mám také, že na jednu hru ti poviem, že si zabudla povedať. Podľa mňa to je tvoja obľúbená. Ja mám, že Adopt Me, Dress to Impress. Áno. A potom asi Brookhaven lomeno Lifetopia. Je mi jedno niečo z toho. By som také, že proste ma to baví. Alebo Klub Roblox, nejak tak. Proste Klub Roblox je už taká staršia hra, čo sme dávno hrávali. Ale mohli sme niekedy aj na to naznačiť video. Samozrejme. No, teraz obľúbené updaty z Adopt Me. Ten jeden update, čo netrval moc dlho, Kocúr v čižmách, to bolo super. Len ma mrzelo to na tom Kocúru v čižmách, že tam nedali vyslovene nejako, že toho Peta Kocúra v čižmách, lebo tam boli tie sivé mačky a mne proste, keby to bolo keby boli oranžové, tak to asi tiež medzi mojimi obľúbenými updatami. Ale čiže nie, takže nie. No, moje obľúbené updaty. Asi už viete odo mňa, čo očakávať. Poviem vám, že vianočné a halloweenské. A keď už mám povedať vlastne celkovo, že ktorý halloweenský update sa mi páčil najviac a tak halloweenský update sa mi najviac páčil 2022 a vianočný ten, čo bol proste rúžový, to bolo vlastne minulý rok. Áno, to bolo tiež vlastne v roku 2022. Takže tie updaty sú také, že proste ma bavia. Teda bavili ma tak a boli dosť pekné, ale zas tieto Vianoce to tiež nebolo zle také, že namuseli 2023, to sa mi tiež strašne páčilo, lebo tam bola tá hra, čo si mohol hrať dlho a dostal si za to 8000 perníčkov, čo mi proste výborne, to sa mi páčilo, takže neviem, ktoré z toho viac, ale asi takto nejak. Halloweenské a vianočné updaty. Najobľúbenejšia emócia z Inside Out. Úzkosť a nechuť. U mňa to je hnev, tento naozaj vynikajúci. A potom nechuť. Tak ideme na ďalšiu otázku. Budú nepodarené zábery z celého roka? Z celého roka asi nebudú. Ale keď sa... Celý rok sme vôbec nenatáčali. No veď... Takže od halloweenského updateu až po nový rok. No, to by mohlo byť, lenže musíme natočiť veľa videí, aby sme mali čo vlastne nepodarené zábery dať. Ale na to vlastne máme september, október, november, december. Na to sú ešte 4 mesiace. Takže ďalšia otázka je, aký je náš obľúbený pet v Adopt Me? Merhorse. Prečo Merhorse? Iba tak, lebo vyzerá ako... Môj prvý najobľúbenejší pet bol Frostfully. Aký sme mali prvých fly alebo ride petov? Tak ja začnem. Ja som mala fly Neon Cat. A tuším, ja som ti nedala náhodou ride Shiba Inu, to nebol tvoj prvý pet? Áno. A niekto ma za neho skemol. Áno, že to si požičala, tedy sme ešte neboli také múdre, jak teraz. Ako sa máte? Dobre.
No, ja sa mám fajn, dobre. Máte favorit speváčku alebo speváka? Ja nie, to mám prvý na rozdiel, počujem hociaké pesničky, neviem, niektoré ľudkom. Ale ja mám veľa, na Spotify počúvam pesničky a tam ich mám aj anglické, aj slovenské, aj japonské. Dobre, dávam otázku ďalšiu. Prečo si nenatáčala? To je skôr na mňa. Stoj, nechoď tam. Toto dáme až za chvíľu. Tento posledný stage. A prečo som nenatáčala? Som vám to hovorila na začiatku videa. Nechcelo sa mi, lenivá som proste. Pardon. Lenivá. Koľko subscribov chceš dosiahnuť? 10 000. Aspoň tých 1000, ale najradšej by som ich dosiahla 1 000 000. To sa ale nestane. Aj 10 milióny, aj 100 milióny, všetko možné. Ďalšia otázka. Prečo sa voláte tak, ako sa voláte akože prezývky? Ja som mala rada leopardov. Strašne. Leopardov. A moje obľúbené číslo je 7. Aj bolo 7. Takže 7. Leopardky sú síce 7. Neviem prečo až 3 sedmičky, ale proste som dala 3 sedmičky. A tak to vzniklo. A vy? Ja som sa takú prezývku, čo znie dobre a to je všetko. No, ďalšia otázka. Posledná. Najobľúbenejšie ročné obdobie. Jeseň. Ja vám to poviem po poradí. Zima, leto na prvom mieste, jar a jeseň. Neviem prečo, jeseň je má najneobľúbenejšia, aj keď Halloween milujem. Neviem prečo, ale... Dobre, a ideme dokončiť posledný stage, až keď sa nám objaví táto kravina. Tak, idem dokončiť posledný stage, jupi! No, takto toto vyzerá, keby chcel niekto vidieť v tomto oblíčku. Mňa to dalo do ďalšej hry, takže asi nám to hovorí, že je čas na to, aby sme sa s vami rozlúčili. Takže nezabudnite dať like, odber a my sa uvidíme v ďalšie videá, tak ahojte! Ahojte!